V najnovšej lekcii sa zameriame na Netboot XYZ a jeho inštaláciu na Ubuntu serveri v prostredí Docker. Je to revolučný nástroj, ktorý vám umožní efektívne načítať a inštalovať operačné systémy či záchranné disky cez sieť. Okrem praktickej ukážky, naša lekcia ponúka tipy a triky, ako maximalizovať výhody používania tejto aplikácie vo vašej infraštruktúre. Nechajte sa inšpirovať a rozšírte svoje znalosti a schopnosti v oblasti moderných IT technológií. Prihláste sa na našu lekciu ešte dnes. Pozrite si aj ostatné naše návody na kurzy Linux Doma.sk.